Baranka, ktorý oslavoval včera, už schytal do tváre tradičnú šľahačkovú tortu. Pohoda v našom tíme, ktorá môže vyvrcholiť dnes fantastickým zápasom. Dnes ho budeme sledovať spoločne s Jankom Pardavým. Ahoj. Pekný finálový večer na Slovensku. Pred 12 rokmi pri prvej premiérovej účasti si v takýchto chvíľach bol v úplne inej pozícii, v tej hráčskej, spoločne so Zdenom Károm, s Mirom Šatanom, s Michalom Hazušom, z tohto kolektívu. Čo teraz panuje? Čo sa teraz odohráva v dušiach hráčov? Tak vtedy to bolo trošku iné, vtedy to bola prvá skúsenosť vôbec s bojmi o medailu. Teraz je náš tým skúsenejší, sú tam hráči, ako si spomenul, Zdeno Kára, Miro Šatan. Oni usmernia kabínu, určite im rozprávali, aby si tento zápas užili, pretože nikto nevie, kedy príde ďalšia šanca na niečo také. Takže ten tým je o mnoho skúsenejší, samozrejme tá vnútorná nervozita tam je to proste finále, celá krajina žije s našimi chlapcami, takže môžeme im spoločne len držať palce. Posielajte tú energiu, ktorú určite cítite doma, obrovská vlna eufórie, ktorá zaplavila celé Slovensko, cítime ju aj tu v Helsinkách, hoci len sprostredkovane. A na ľad už vychádzajú naši hráči. Už počujete tú odozvu. Tu sú naši hrdinovia opäť v bielých dresoch proti Rusom, ktorí si ako domáci tým vybrali červené farby. Už v predchádzajúcom zápase o bronz boli úspešní Česi a my veríme, že tak ako uspeli naši niekdajší federálni bratia, dnes sa budeme tešiť aj my. Ale ruskí hráči majú pred sebou veľké memento v podobe finále pred 2 rokmi, keď v Nemecku nedosiahli na tento pohár, keď ho stratili práve proti českej reprezentácii vedenej Jaromírom Jágrom. Zápas dnes vedú rozhodcovia Antonín Ježábek z Česka a Švajčiar Brent Reiber. Na čiarach opäť Švajčiar Roger Arm a opäť Čech Petr Glimel. Toto je rozhodcovská štvorica. Pri nej už dvojica kapitánov Zdeno Kára a Igor Nikulin, dvaja obrancovia. No a pred nami zápas, ktorý rozhodne o novom svetovom šampiónovi. Že v ňom bude účinkovať Slovensko, to by nikto nepovedal. Týmto pozdravujem aj do štúdia Rastia Pavlikovského, ktorý pri predposlednom prípravnom zápase, keď sme hodnotili tie množiace sa prehry v príprave, povedal, že veľa prehier v príprave veští dobrý šampionát. Rastio bol fantastickým veštcom a teraz chceme, aby to partia okolo Jana Laca doviedla až do konca. Len o pár desatiniek percenta vyššia úspešnosť Semiona Varlamova. Aj on si pamätá to neúspešné kolínske finále proti absolútnemu outsiderovi, aj Evgenij Malkin. Vtedy totálne nabitá ruská zborná, prakticky v olympijskej zostave, chcela odčiniť vancouverský neúspech. Zdeno Kára netradične začína zápas na hráčskej lavici, netradične, čo sa týka jeho klubového pôsobiska, pretože v reprezentácii na tomto šampionáte otvára zápas obraná dvojica Baranka Sekera a pred nimi Hanzuš medzi Kopeckým a Radivojevičom. Videli sme tam prvé úvodné problémy práve Malkina a už sa Michal Hanzuš prezentuje vo svojej úlohe bojovnosti. Prvá strela patrila Ivanovi Barankovi. Naši chlapci začali bez rešpektu. Radivojevič poslal za bránku Kopeckého, tomu ale Malkin nedovolil prihrať a už druhýkrát v zápase sa strelou prezentoval Ivan Baranka. Zostaneme v útočnom pásme. Ten úvodný pád Nikulina naznačuje to, keď sa bavili v štúdiu Robo Pukalovič a Janko Hudok o tom, kde je ruská slabina, tak možno v obrane nejaké diery by sa dali nájsť a hlavne v podobe obrancu Nikulina, ktorý na tomto šampionáte je kapitánom, ale nepodáva presvedčivé výkony. Prvá strela aj pre Šatana, ale aj smola v našom týme, pretože Surový stratil hokejku, prvý Lacov zákrok po ďalekonosnej bombe od stredného pásma. Aj tá druhá útočná formácia Rusov, tá podľa mien vzbudzuje jazda ešte väčší rešpekt, pretože Daciuk a okolo neho Ovečkin so Siominom, to je extrémna palebná sila, ktorej bude musieť čeliť Jan Laco. Jan Laco si stiahol na puk, čo je dobré. Táto druhá ruská útočná formácia je hviezdna formácia z NHL. Malkin dokáže vedľa seba urobiť hráčov, dajme tomu aj neznámych, ale títo traja, to je obrovská ofenzívna sila. Ovečkin vyskúšal obhodiť si Sersena.
Rusi zostávajú v pásme, Jemelinová strela tečovaná. Priestor pre Mira Šatana, ale tomu zobral puk Siomin. Tvrdo ho narazil Sersan v strednom pásme. Libor Hudáček, mierne zaháčikovaný Daciukom. Chára. Trochu surový, už s novou hokejkou. Proti nemu ale veľmi dôrazne pracujúci Riazenský. Chárova delovka! Gól! Gól! Zdeno Chára, náš kapitán, si otvoril strelecký účet. 66 sekúnd trval bezgólový stav. Keď sme pripomínali ten Kolín, aj vtedy Česi veľmi rýchlo otvorili skóre, dokonca už v 20. sekunde. Tešme sa, že sa opakuje scenár tohto zápasu. Surový už s novou hokejkou vybojoval puk a Chára prekonal Varlamova, aj on chytal v tom kolínskom zápase. Výborná delovka od Zdena Cháru. Pokiaľ si pred zápasom štúdiu fanúšik v Košiciach prial Zdeno gól, tak ho má. A sme šťastní, že vedieme v zápase 1-0. Vynikajúci vstup do zápasu. Finál v obranom pásme, ale aj aktívne smerom dopredu, čo je tiež veľmi dôležité. Najväčšia hrozba je od ruského tímu v podobe Malkina a útočnej trojice Ovečkin, Daciuk, Siomin. Ruská ovca párkrát pohrozila. Takisto Malkin mal tam niektoré veľmi dobré šance. Náš tým odohral solidné prvé dejstvo. Vždy, keď sa dostal pod menší tlak ruských hráčov, vždy sme vyrážali do protiútokov. Zdalo sa mi, že náš tým dobre aj mení tempo hry. Naši obrancovia nevalili len puky dopredu, ale občas podržali puk, aby hru spomalili, pretože ruskí hráči, treba uznať, že boli viacej na puku a o niečo lepším tímom v prvej tretine. Malkin okamžite v našom obrannom pásme a z otočky skúšal poslať prudký puk do brankoviska. Za ruskou brankou bojoval Radivojevič, ale bol tam sám a uvidíme, že už po 23 sekundách hneď striedanie. Malkin. O puk ho pripravil Miro Šatan, spoluhráč z víťazného Stanley Cupového tímu z Pittsburghu. Šatanová krížna prihrávka, ale tam mu Malkin vrátil požičané a okamžite posiela dopredu Kokareva. Ten je rýchlejší ako Sersen, ale Mišo ho dokázal telom odstaviť a aj so Šatanovou pomocou odzbrojiť. Hudáčkov teč, doslova puk mimo ľadovej plochy, že boli v strednom pásme. Hudáček sa snažil zrýchliť našu rozohrávku. Jednou prihrávkou sme sa chceli dostať do útočného pásma, ale na nešťastie Hudáček vytečoval puk len na našu striedačku a hľadzovať sa bude znovu v strednom pásme, v stredovom kruhu. Buli pre Mikuša a Daciuka. Daciuk ešte neprehral Buli až teraz. V druhej tretine, keď proti nemu uspel Juraj Mikuš. Miklík chcel poslať puk Tatárovi, ten si ho ale nesklepol rukavicou. Vydarený, Starosta. Miklík bol atakovaný Denisovom. Zakázané uvoľnenie, pretože náš útočník puk nezasiahol. Znovu Tomáš Starosta sa snažil nájsť Miklíka na útočnej modrej čiare, ktorý by len vytečoval puk do útočného pásma, ale tentokrát sa to Miklíkovi nepodarilo. Tým pádom sa stiahuje hra do našho obranného pásma. Tentoraz už bol Daciuk na Buli úspešnejší, ale Ovečkin sa nedostal k okamžitej strele. Medvedev musí hrať. Tu mu mierne prekážal Jarový rozhodca. Tatár išiel drzo do súboja aj s Varlamovom za bránkou. Ale v zápätí mu pokúšil, získal ho Daciuk. Hráč, ktorého spoluhráčom by veľmi chcel byť Tomáš Tatar v prvom týme Detroitu. Miklík. Miklíková strela spoza obrancu. Ešte príležitosť Miklíka, ale tentoraz trafil Jemelina, ktorý tečoval jeho strelu. Škoda, nádejná príležitosť nášho týmu. Jeden z mála takých rýchlejších breakov, lebo Rusi sú vynikajúci korčuliari a do takýchto príležitostí sa budeme dostávať len veľmi ťažko.
Baranka nepustil prihrávku Govečkinovi. Hovorka. Tvrdo išiel ešte do súboja a dokázal dohrať Nikitina, ktorý v priebehu úvodného dejstva nehral. Hanzušov pokus o teč. Tereščenko, dobre sa popri ňom vrátil Bartovič, ale v zápätí ešte Tereščenko z odrazeného puku dokázal ohroziť našu bránku. Ale bolo pískané zakázanie mimo hry. Zakázané uvoľnenie mimo hry. Tu vidíme šancu Miklíka. Dobre mu odtiahli hru stredom. Bližňák s Tatárom. Miklík sa dostal ešte k odrazenému puku, ale prestrelil. Jemelin clonil aj vlastnému brankárovi. Hára vrátil Sarsenovi. Nastrelil puk tvrdou ranou zo stredného pásma. Prinútil Varlamova k zákroku aj k druhému. Radivojevič. Pomáha mu Hanzuš. Ešte stále drží puk proti nemu Biriukov. Už je tam aj ruský kapitán Nikulin, ktorý získal puk. Kuľomin posiela za bránku Kokareva. Ten sa pokolzol a tak Nikolaj Kuľomin musel ísť sám. Kopeckému sa podarilo vytlačiť ruský tím z obraného pásma, ale naši striedajú, čo Rusi okamžite využívajú na prechod k Lacovej bránke. Vypálil od modrej čiary Medvedev. Perežogin si nerozumel s Popovom. A Šatan vysunul puk. Tu je Hudáček, ktorý ale nedočiahne na Surového prihrávku. Škoda. Tam chýbal meter, možno meter a pol. A Libor mohol ísť do samostatného nájazdu proti Varlamovovi. Na opačnej strane Malkin, vynikajúca strela spoza obrancu, k bližšej zredke, ale tam si priestor pokryl Laco. Ešte jedno zakončenie Malkina, jeho dorážka, Laco odolal. Veľké ruské príležitosti na vedúci gól, ale Malkina trikrát vychytal Jano Laco. Skvelý Janko Laco. Malkin ukázal svoju veľkosť. Najskôr bol prvý v obranom pásme, kde Hudáček štíhal na puk a dostal sa aj do tejto šance na dvakrát. Janko Laco neprekonal. Z podobnej situácie Malkin skoroval proti Fínom, ale samozrejme my nie sme Fíni. No tí odišli bez medaily, tak bodaj by sme aj boli Fíni. Ovečkinová strela bezprostredne po buli. Tatarovi sa ukazuje Miklík. Tomáš to skúsil sám proti Jemelinovi, ale jeho úmysel mu nevyšiel, nech už bol akýkoľvek. Jemelin. Ktorého išiel Siomin, posúva púl k Ovečkinovi. Siomin. Washingtonské duo zapojilo do hry aj Daciuka. Biriukov. Strelu Laco kontroloval, zakročiť nemusel. Tatar zbavil sa Siomina. Ovečkina si síce obhodil, ale cestu mu skrížil Biriukov. Nikulin. Chybná rozohrávka, ktorú vystihol Bližňák, ale naši zachytili puk v strednom pásme. Bartovič naštartoval proti Biriukovovi. Ivan Bartovič na modrej čiare. Baranka. Nebezpečná strela. Veľmi husto bolo pred Varlamovom. Žerdev na opačnej strane. Ruská odpoveď zastavená. Verdiktom o postavení mimo hry. A ďalší ruský offside zastavil ich snahu smerom do ofenzívy. My máme občas také výpady, hlavne Milanom Bartovičom. Veľmi dobre korčujúci hokejista, ktorý je veľmi rýchly. Aj v prvej tretine, aj teraz v druhej zatiahol puk do tretiny. Bola z toho nepríjemná Baranková strela. A to je dobré, že sa snažíme stále ohrozovať brankára Varlamova. Hanzuš, odkľúčení štvorice ruských hráčov. Prišli sme o puk, ale žiadne bezprostredné nebezpečenstvo zatiaľ nehrozí.
Hrá sa prevažne v strednom pásme. Radivojevič spoločne s Kopeckým získali puk, vrátili Rusom požičané. Radivojevičová zblokovaná strela. Jazenský vytečoval puk vysoko nad, ale boli v útočnom pásme. Teraz ruskí obrancovia túto situáciu dvaja proti dvom veľmi dobre pokryli. Branko čakal na strelu, snažil sa strieľať ako v predošlých zápasoch niekde do skrumáže pred bránkou, kde korčuloval Tomáš Kopecký, ale hovorím, obrancovia ruskí dobre pokryli obidvoch našich forwardov. Šatanovú hokejku Medvedev zblokovala, tak Miro nemohol vystreliť. Naopak môže Perežogin. Popov, pred bránku sa už presúva Malkin. Popov sa ale potrebuje zbaviť Sersena. Popov vyskúšal presunúť sa pred bránku. To nie je gól, už je. Najprv Perežogin trafil iba žrtku, ale potom sa puk predsa len dostal do našej bránky. Prehrávame 1-2, 27. finálová minúta a Rusko prvýkrát vo vedení. Škoda, práve som si hovoril, že Perežogin, tá jeho backhandová strela bola taká laxná. Som si hovoril, že to sa dokáže hráčom vypomciť, keď nezakončia razantne, agresívne, ale nakoniec toho aj tak rezultoval gól. Pozrieme si to ešte raz, ako vlastne tomu prišlo, tam Malkin odtiahol Tomáša Surového. Teraz prišla tá strela, myslím, že Zdeno Chára v snahe zabrániť gólu zatlačil puk svojimi nohami až za bránkovú čiaru. Alebo od Tomáša Surového. V podstate je to jedno. Je to jedno, prehrávame 2-1 a musíme sa snažiť o vyrovnanie. Jednogólové manko sa proti ruskému týmu bude doháňať veľmi ťažko, ale náš tým už dokázal na týchto majstrovstvách sveta aj proti Kanade odpovedať na vedenie Javorového listu vo štvrťfinále. Keď Kanadania predtým otočili skóre 0-2 na 3-2. Zaujímavý priebeh finálového duelu. Bez vylúčení sa hrá ešte stále. Už sa dostávame k polovici riadneho hracieho času. A ani jeden tým zatiaľ nefauloval. A ani nespáchal iný technický priestupok, ktorý by sa mal potrestať. 2 minútami Mikuš v útočnom pásme. Tatar môže vystreliť, už nie, už bol zblokovaný. Ešte načasoval dobrú prihrávku Sekerovi, ale bol na osi ihriska už prikrytý. Tereščenková strela. Neskutočne rýchle sú ruské výpady. Chvíľku musel zdvihnúť hokejku Juraj Mikuš. Si túto mini výhodu nevyužili. Ešte Tatar sa hodil po puku, aby ho trošku stečoval a zdržal Rusov. Striedame počas hry. Laco ukazoval na jednu stranu. Dostal sa aj do mierneho konfliktu s Tereščenkom. Baranka. Ližňák korčuloval za jeho prihrávkou. Nie je to offside, ešte Bartovič, ale nestiahol si vo vzduchu letiaci puk. Sekera. Našiel hovorku, ale ten stratil puk v zápätí aj hokejku a tak odchádza na hráčskú lavicu. Už naskočil z prvého útoku Radivojevič. A ten naháňa Birivkova. Veľmi rýchla priamočiara ruská akcia. Kokarev nedokázal prihrať obetavý Ivan Baranka. Zabránil prihrávke, ktorou chcel Kokarev nájsť Kuľomina či Svitova. Svitov mu prišiel pomôcť do súboja do rohu. Ale narazil na Kopeckého, ktorý ho poslal do stredného pásma. A ruský kapitán Nikulin zacúval za Varlamova. Popov. Vyhol sa Sekerovi aj Hanzušovi. Malkin. Malkinová strela, ktorá pohľadila sieť našej bránky z opačnej strany. Účasná ruská radosť na tribúnach. Malkin sa dostal až do stredného pásma. Tam si poradil aj s napádajúcou dvojicou Šatan Hudáček. Neskutočný slalom a ešte aj odolal tvrdému ataku Sersena, ale puk získali naši hráči. Ukázal ale teraz svoju veľkosť, keď si vozil puk ako chcel. Silným takmer v strednom pásme podrazil Sekeru, ktorý nastavil puk dopredu.
Jemelin za ruskou bránkou, za výdatného povzbudzovania ruských fanúšikov. Nikitin poslal puk do rohu. Zriedka ho posiela na ľad Bialetinov v pozícii 7. obrancu. Keď chce nechať vydýchnuť iným bekom, tam sa aj Surový dokázal vyhnúť Siominovi, ktorý ho chcel atakovať. Spätná prihrávka, Denisov opäť za vlastnou bránkou. Ani Rusi sa až tak bezhlavo dopredu neženú, nie proti postavenej defenzíve nášho tímu, ale keď získajú puk v obrannom pásme, tak vtedy vyrazia blesku rýchlo dopredu, vedomí si svojej korčuliarskej prevahy. Chára napádaný za našou bránkou dvojicou ruských hráčov. Tereščenko širokou. Pod bránkou je Žerdev, ktorého ale nepúšťa do žiadnej nebezpečnej pozície Chára. A príležitosť na zaútočenie pre náš tým, ale opäť rovnovážna situácia. Dokonca ešte Tatarový Miklík odišiel striedať. Tomáš zdržal Rusov a dokázal prihrať Bližňákovi popri mantineli. Pri Bližňákovi Biriukov, Mário sa ho chce zbaviť, ale zatiaľ to nejde. Sekera. Obranca, ktorý sa zatiaľ dokázal na týchto majstrovstvách prezentovať veľmi dobrou defenzívnou robotou a aj výraznou podporou útoku. Ale teraz opäť prepadnutie našich v útočnom pásme, ale aj Rusi boli na ľade dlho a tak odchádzajú striedať okrem Tereščenka, ktorý robil problémy Barankovi. Barankova strela, Varlamova zaskočiť nemohla. Nikulin. Starosta narazil Popova, ale tu má Perežogin. Pod našou bránkou zatiaľ nikto, ale Perežogin si načasoval svoj výpad. Ešte Malkinová dorážka, ale Lacová lapačka opäť uradovala. Priestor pre reklamnú prestávku. Ruská lavička. Pred nami tretia finálová tretina, nepriaznivý stav pre náš tým. Rusi sú vo vedení o 3 góly, ale my chceme veriť, že naši nadviažu na tie vynikajúce tretie tretiny, ktoré doteraz predviedli na šampionáte. Neprehrali sme ani jednu tretiu tretinu. Celkové skóre počas týchto záverečných častí hry je v náš prospech 10-2. Ale treba uznať, že čelíme asi najťažšiemu súperovi, najväčšiemu favoritovi majstrovstiev sveta. Spomeňme si na to, ako dokázali Rusi zamiesť s favorizovanými Švédmi, hoci 3 korunky viedli 3-1. Ale konečný stav zápasu bol 7-3 v prospech Rusov. Presne tak, čelíme ohromnej ofenzívnej sile. Individuálne zvládnutie herných situácií na ruskej strane je obdivuhodné v rýchlosti. Si prihrávajú presné prihrávky, hrajú dokonca agresívnejšie, tak ako sme ich nevydali po minulé sezóny. Dohrávajú súboje, tlačia sa do bránky, veľmi nám znepríjemňujú život, ale tak ako povedal Mišo Hanzuš, dali sme im 2 góly. Taká chyba, akú urobil Marek Hovorka, stačilo vytečovať puk do stredného pásma, nie ešte hľadať baranku. Z toho vznikla situácia, sám Siomin pred bránkou. Čiže takýchto chýb sa musíme vyvarovať a do poslednej tretiny sa budeme musieť snažiť dať nejaký gól, aby sme zápas minimálne zdramatizovali. Keď sa nehambia jednoducho riešiť situáciu veľké ruské hviezdy, keď sú pod tlakom, tak prečo by sa za to mali hanbiť, alebo prečo by mali niečo vymýšľať naši hráči. Pred nami ešte minimálne 1-20 minútovka. Agresivitu do hry chcel vniesť aj Radivojevič, aj Mišo Hanzuš okamžite na vhadzovaní. Hanzuš napádal Malkina, zobral mu puk Kopecký, ale okamžite pod tlakom Nikulina. Sekera udržal útočné pásmo. Nepríjemný zákrok, ale teraz tam inkasoval úder Konstantin Barulín, ktorého trafil puk a bude musieť byť ošetrený. Už tam išiel za ním aj Andrej Sekera. Andrej Sekera sa snažil puk vrátiť do
obraného pásma Rusov. Náhradný brankár Barulin chytal tento puk do tváre a to je vždy nepríjemná situácia. Tá strela, respektíve ten puk nebol príliš prudký, ale puk je veľmi tvrdý a každá takáto rana veľmi bolí. Ale už sa usmial, už je všetko v poriadku. Nevidíme síce radi úsmev na ruských tvárach a ešte širší mohol byť, ak by Ovečkin premenil túto svoju šancu. Neskutočné zrýchlenie opäť predviedol, ako vie akcelerovať. Ovečkin sa napláčal z pravého krídla, snažil sa prehodiť puk na forehand. Tento raz tam nemal Siomina, ale Miro Šatan áno, v defenzívnej robote. Ho veľmi dobre odtlačil. Ovečkin v zápätí páli opäť. Hneď po vhadzovaní, ale prestrelil Denisov. Medvedev. Pavel Daciuk ide do súboja so Zdenom Chárom. Náš kapitán síce spadol, ale ešte sa natiahol. To vyzeralo, že získa puk. Nepodarilo sa mu to, ale Sersen to dokázal. A Šatan uvoľnil Hudáčka. Libor čaká na časovanú prihrávku, tam mu korčuľoval pred bránkou Surový, ale Tomáš to nestihol usmerniť. Siomin. Siominové kúsky s pukom sú priam neskutočné. Vidíme našliapnúť Miklíka, ale sám proti veľkej ruskej presile aspoň získal buly v útočnom pásme. Snažil sa ohroziť brankára Varlamova, ale puk mu vytečovali ruskí obrancovia až na ochranu sieť, takže budeme mať vhadzovanie v útočnom pásme. Vidíme niekoľko situácií, čo sa týkali Malkina. To bol nepríjemný hit na Miša Sersena. V tej situácii Malkin ukázal, aký je to komplexný hráč. Skvelý hokejista na puku, dokáže hrať veľmi dobre fyzicky. Aj keď zatiaľ bodovo mlčí, tak ho môžeme označiť za jednu z ústredných finálových postav. Pretože na jeho stráženie spotrebuje náš tým toľko energie, ktorá možno potom chýba proti tým ostatným ruským hviezdam. Žerdev. Pred brankou bol Tereščenko, ale aj vydarený. Tatar. Ukazuje sa mu Miklík. Ale stále 4 Rusi stíhajú korčulovať, 2 naši išli dopredu. A ruskí hráči so štvoricou korčuliarov čelili tejto situácii, ale následne zakázané uvoľnenie. Z takýchto štandardných situácií, ak sa našim centrom podarí vyhrať buly, tak by sme mohli zahroziť. Už v prvej tretine hlavne Branko Radojovič jedenkrát vyskúšal po vhadzovaní hneď ohroziť brankára Varlamova, vtedy to išlo tesne povedla tyčky Varlamovej bránky. Jirki Katainen, fínsky premiér, si nenechal ujsť priebeh tohto finálového duelu. Určite smutný, že jeho tím nezískal v domácom prostredí ani len bronzovú medailu. Na ľade sa objavil Marcel Haščák. Áno, namiesto Mareka Hovorku s Bližňákom a Bartovičom. Varlamov mal problémy s týmto pukom, veľký rešpekt, nechcel ísť do zákroku, aby mu odrazený puk nepreskočil lapačku alebo vyrážačku. Režogin. Malkin súbojí so Sersenom, veľmi často na seba narážajú títo dvaja. Kopecký sa vyhol Denisovovi, ale v zápätí spadol. Náš tým už veľmi dlho nehral presilovku v priebehu semifinálového duelu. Celý zápas proti Čechom a ani dve finálové tretiny nepriniesli hru v početnej prevahe pre náš tým. Celkovo sa mi zdá rozhodovanie v play-off v zápasoch týchto majstrov sveta trošku benevolentnejšie, čo sa týka dvojminútových trestov, pretože v základnej časti šampionátu bolo o mnoho viacej vylúčených hráčov, bol prísnejší meter, ale okej, ja to berem tak ako v iných ligách play-off sa trošku zvolní.
ako sa pridá na hernom tempe, tak sa uvoľní ten rozhodcovský meter. Treba povedať, že aj náš tým zatiaľ v priebehu finále len s jedným jediným vylúčením, keď na trestnej lavici sedel Zdeno Chára. Jemelin. Jeho oblúčik do útočného pásma, ale Chárova prihrávka ušla Sersenovi. Nie však Hudáčkovi, ktorý našiel priamo Ovečkina. A to už Alexander využíva. Siomin prihráva Dacivkovi. Prehrávame o 4 góly. Libor, ktorý nás veľmi potešil svojim gólovým semifinálovým kúskom, teraz daroval puk Ovečkinovi a to sa nevypláca. To má zbytočná chyba. Nedostali sme puk z dobraného pásma. Libor Hudáček sa ešte snažil stredom rozohrať puk, ale Rusi zachytili tú jeho prihrávku a tá chyba bola potrestaná, aj keď samozrejme Liborová Hudáčková chyba sa ešte dala napraviť ďalšími hráčmi, ale tento ruský hviezdny útok nás vytrestal. Siomin veľmi pekne našiel Dacivka, ktorý si skorčuloval do šance a pomedzi betóny Janka Laca skoroval 5. krát. Libor sa teraz aj na vlastnej koži presvieča, čo je to naozaj hrať s takýmito super hviezdami. Určite tento turnaj pre neho obrovitánskou školou. Dobrom sa vyjadril pred finále, že s takýmito hráčmi si zatiaľ zahral akurát tak na PlayStation. Vtedy im môže aj prihrať, teraz radšej nie. Na vhadzovaní aj menšia potička medzi Žerdevom a Tatarom. Začalo sa to už na vhadzovaní. Tomáš Tatar si tam vymienial názory so Žerdevom. Takže máme Bully v útočnom pásme, ide naň Juraj Mikuš proti Tereščenkovi, aj sa mu ho podarilo vyhrať. Miklík ešte posunul Vydarenému, ale nie tak, aby mohol René vypáliť. Mikuš proti nemu Nikulín. Juraj sa dokázal odpútať a hľadal Miklíka. Ešte starosta chcel poslať puť za bránku, ale pohyblivý Tereščenko jeho úmysel vystihol. Miklík zacúval k dvojici obrancov, aby z toho nebolo prečíslenie na ruskej strane. Vydarený. Nikitin zatiahol puk do útočného pásma. Žerdevová strela, Janno Laco dokázal zakročiť a bol to jeho posledný zákrok na majstrovstvách sveta, pretože Vladimír Vujtek tak ako pustil do hry predtým aj Marcela Haščáka, tak teraz púšťa do hry Petra Hamerlíka. Hráči na striedačke odmenili Jana Laca búchaním hokejkami o mantinel, čo je ďalší prejav tímového ducha. Nikto, samozrejme, Jankovi nemôže zazlievať tie góly, ale aj Láďo Vujtek sa snaží nejaký impuls vložiť do našej hry a posiela do bránky Hamerlíka. Po dlhšej, alebo dosť dlhej zápasovej pauze, dlhšie ani na majstrovstvách sveta byť nemôže, ak bol brankár vôbec zapojený do hry, pretože Peter odchytal ten úvodný duel proti Kanade, ktorý sme prehrali 2-3, no a odvtedy už bol v bránke Jan Laco. Takže Hamerlík bude čeliť tomuto ruskému nájazdu. Kokarev ešte chcel prihrať Svitovovi, to sa mu nepodarilo. Znemožnil mu jeho úmysel Bartovič. Milan s Barankovou pomocou získal puk. Sekera. Haščák nemohol ísť do útočného pásma, ale jeho nepríjemná tečovaná strela takmer zaskočila Varlamova. Medvedev zmenil smer Haščákovej strely, ale gól z toho nebol. Malkin. Jeho úsilí navýšiť ruské vedenie. Sersen ho otlačil do rohu. A spätná prihrávka von do stredného pásma. Sersen, Kopecký. Tiež dosť riskantná práca proti Siominovi, ale vyšlo mu to. Hanzuš bojí s Jemelinom, do ktorého mu prišiel pomôcť aj Kopecký, ale už idú traja Rusi na dvoch našich. Ovečkin za sebou nechal puk, takže musel zabrzdiť celú akciu a Hamerlík vykopol jeho strelu.
Ešte od modrej čiary. Starosta si dovolil ofenzívny výpad, ale v zápätí prestrelil, takže boli v strednom pásme, ale až po reklamnom breaku. Siomin mužom tohto zápasu s 2 gólmi a 1 prihrávkou. Práve na 5. ruský gól, ktorý dosiahol Pavel Daciuk. No a v zápätí už prišla výmena v našej bránke. Nie okamžite po góle, ešte ďalších 48 sekúnd odchytal Jan Laco a pustil do bránky Petra Hamerlíka. Ruské jednoznačné vedenie. Aj to vlaňajšie bratislavské finále malo podobne jednoznačný priebeh, keď Fíni prestriedali švédsky tím. Teraz ale príležitosť na skorigovanie stavu. Miro Šatan. Pekný pokus od Mira Šatana, dobre zabojoval Tomáš Surový a Miro Šatan z pravého krídla ohrozil brankára Varlamova, ale tá strela nebola až taká presná, nešla k tyčke, ale v podstate do stredu bránky a Varlamov nemal veľké problémy. Mikuš na vhadzovaní proti Tereščenkovi. Išiel ešte za pukom aj za ruskú bránku medzi dvojicu obrancov. Tatar. Ale neodtiahol si puk od mantinelu a už musí zacúvať dozadu Sersen, pretože ho napádal Širokou. Sersen nastrelil puk. Tereščenkov bol ale rýchlejší ako Tatar. Denisov, Žerdev. Širokovovi sa ukazuje Tereščenko pred našou bránkou. Širokov stihol vystreliť. Mikuš. Aj on skúsil ten jednoduchý, najjednoduchší recept. Trafil ruských hráčov. Ale hadzovať by sa teraz malo v útočnom pásme našich. Áno, už prišlo aj ku korekcii pôvodného verdiktu hlavného rozhodcu. Čiarový rozhodca to bol ešte overiť u hlavného. Samozrejme Juraj Mikl sa snažil ohroziť ruského brankára. Ruský obranca vytečoval puk na sieť a ochrannú sieť za bránkou Varlamova. Sekera. Okamžite pri puku po Bližňákovom úspešnom vhadzovaní. Bližňák pomohol v súboji Haščákovi, tak mu aj teraz jemu pomáha Sekera. Znovu Haščák. V súboji s Riazenským. Ale Rusi sú úspešnejší aj v osobných súbojoch. Veľmi ťažko sa náš tým presadzuje v útočnom pásme. Biriukov čakal na dostriedanie. Tak čerstvé sily poslal na ľad aj Vladimír Vujtek. Zakázané uvoľnenie. To bola veľmi nebezpečná prihrávka na Malkina. Malkin dobre vedel, že náš hráč už skočil na ľad zo striedačky a hrozilo tam, keby preberal puk, že dostane strom. A preto radšej sa načahoval, aby tečoval puk. To sa mu nepodarilo a vhadzovanie v útočnom pásme. V ktorom Hans už nepretlačil Malkina, ktorý v zápätí odblokoval Radivojeviča, aby mohol Perežogin rozohrať, ale autorovi gólu na 2-1 to príliš nepomohlo. Kopecký proti Biriukovovi neúspel, okamžite Malkin hľadal Popova, naši to chceli otočiť veľmi rýchlo, ale už boli v offside. Puk už bol aj tesne v strednom pásme, takže Branko Radivojevič nemohol otočiť hru a pokúsiť sa o nejakú streľbu alebo kombináciu s Tomášom Kopeckým. Tak priestor na ľade pre druhú formáciu. Ovečkin vo kľúčení trojice našich hráčov. A bude sa vylúčovať. Tentoraz by to mala byť presilovka pre náš tým. Áno, za seknutie odchádza na trestnú lavicu Ovečkin. Takže presilovková príležitosť na skorigovanie finálového stavu. Nespokojný Bilaletinov.
Ovečkin pravdepodobne sekol po hokejke Tomáša Surového, pretože po tom verdikte si Tomáš skúšal, či je hokejka nie je nejakým spôsobom poškodená, či vydrží v následnej presilovej hre. A predovšetkým na buli proti Daciukovi tu vidíme situáciu, ktorá poslala ruskú superhviezdu na trestnú lavicu. Chára, Sersen, Šatan, Surový, Hudáček. To je zostava, ktorá otvára presilovku. Surový to skúsil individuálne, ale keď videl, že mu to nejde, tak sa vrátil za bránku. Chárova, druhá strela od modrej čiary. Gólová nebola, tak ako tá zo 66. sekundy. Surový to riešil šikovne. Obtočil sa okolo brániaceho Riazenského. A ďalší Chárov projektil. Riazenský ho zasiahol vo vzduchu, ale Zdeno Chára takisto dobre zakročil na modrej čiare a potom stihol vypáliť. Chára, Šatan. Chára sa už presúva do predbrankového priestoru, odkiaľ znižuje na 2-5 Zdeno Chára a jeho druhý finálový gól. Využitá presilovka. Stav je znovu o 3 góly, ešte 10 minút, 23 sekúnd, veľa či málo? No, veľa aj málo.